Ahojte, som rada, že sa opäť stretávame pri správach. V strede minulého týždňa sa konal koncert v Gamma klube. Boli sme tam aj my a vyspovedali sme pre vás o pár ľudí. 14. apríla sa v Gamma klube koná koncert Rain Down. Zabaviť sme sa naň prišli aj my. Skupinu pred koncertom už niektorí poznali, iní nie. No tak trochu. Moc som ich nepoznal. Keď som počul, že tu má byť koncert, tak som si našiel nejaké veci na internete a som si vypočul a páčili sa mi. Už poznám. Nepoznám vôbec. Prvýkrát sme boli na nich. Áno, poznám skupinu Rain Down. Som bol na ich koncerte tu na Žiline raz. Viac o pozadí koncertu vám prezradí organizátor. Boli sme na jednom stretnutí vysokoškolákov, volá sa to Akadem, a tam bola taká súťaž, ktorú sponzorovali vlastne Katolícke noviny, ktorú sme nevyhrali my, ako UPCčko v Žiline, ale UPCčko Bratislave, lenže oni majú dosť koncertov, tak posunuli to nám. Mohli sme si sami vybrať kapelu, s tým, že Katolícke noviny nám vlastne sponzorovali honorár a ich cestovné. Kapelu vám predstaví jej frontman. Tak my sme prešovská kapela Rain Down. V podstate hráme zmes rocku a popu, dá sa to tak povedať. Vznikli sme pred 5 rokmi. 6 už v podstate, v roku 2004 sme vznikli, čiže 6 rokov. A máme za sebou 3 albumy, v podstate sa pretlkáme hudobnou sférou na Slovensku, hrali sme vonku, mimo aj Čechy, Nemecko, čiže máme z toho za sebou aj celkom dosť a teraz v podstate to sme dotočili 3. album. Akciu pozitívne hodnotili diváci, ako aj kapela. Celkom sa mi pozdávali, dobre to vedeli vypeckovať a vedeli zaviať publikum. Perfektný, super. Perfektný fakt. Tak od začiatku to vypadalo dosť tak ostýchavo, že ani ľudia sa až tak moc nebavili, ale potom pár ľudí vyskočilo dopredu a už bol nával, už to išlo. Ako super, podľa mňa. Atmosféra bola vynikajúca. Úplne po dlhom čase som zažil konečne, akože, že sa ľudia naozaj bavia zo srdca. Bolo to naozaj úprimné, čiže ja som veľmi spokojný. Ďalšia správa je o unikátnom prístroji, ktorý sa nachádza na pôde Žilinskej univerzity. Viac sa dozviete v nasledujúcej reportáži. S našou kamerou sme navštívili Airfit laboratórium, v ktorom sa nachádza unikátny stroj. Airfit laboratórium poskytuje najmodernejšie princípy využívania štandardov GS1 v celom logickom reťazci od výroby až po predaj. Laboratórium vybudovalo združenie pomocou svojich technických členov, pričom aktívne sa podielalo 6 firiem a Žilinská univerzita zastúpená fakultou prevádzky a ekonomiky, dopravy a spojov. Pomocou týchto partnerov sme vybudovali laboratórium, ktoré môže úspešne demonstrovať takmer všetky postupy pri identifikácii a preprave tovaru pomocou radiofrekvenčných čipov a samozrejme so štandardmi elektronického produktového kódu. Ako to celé prebieha? Po prihlásení do systému nastáva čas tlač etikety. Každá etiketa obsahuje kód a Airfit tag, čo je mikročip s anténou. Etiketa sa prilepí na krabicu a prejde snímačom. Ďalej nasleduje čítacia brána, ktorá vlastne zosníma tú informáciu z toho tagu a odošle ju na spracovanie do hostiteľského systému, v tomto prípade SAPu. Potom nasleduje proces uskladnenia. Krabice sa uložia do palety, kde sa následne paleta zosníma a uloží na skladové miesto. Číslo palety sa prideli skladovému miestu. Pre bežného spotrebiteľa by znamenala radiofrekvenčná identifikácia aj skrátenie čakania v dlhých radoch pri nákupných pultoch. Na miesto snímania čiarových kódov by sa človek postavil medzi snímač s nákupným košíkom a pomocou jedného tlačidla by sa mu zosnímal celý košík. Nepríjemná správa pre zlodejov. Snímače si nevyberajú len košík, ale aj ukradnuté výrobky vo vreckách. Preto, aby slovenské firmy nestratili konkurencieschopnosť, združenie im umožňuje vyskúšať si nový spôsob identifikácie pomocou radiofrekvenčných čipov v svojom laboratóriu tak, aby nemuseli v svojich prevádzkach investovať a robiť pokusy bez toho, aby nemali overené postupy už v laboratórnych podmienkach. Laboratórium spolupracuje so Žilinskou univerzitou na riešení diplomových a doktorandských prác. Pre ITčko, Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. Na budúci týždeň sa budú konať viaceré akcie a preto nasledujúce chvíle budú patriť pozvánkam. Blížia sa nám voľby nového rektora. 19. apríla sa uskutoční predstavenie kandidátov v NG01, 20. apríla bude toto predstavenie v Gamma klube. Ak vás zaujíma dianie na univerzite, príďte sa pozrieť.
Vo štvrtok sa uskutoční na Hlinách druhý ročník pretekov s nákupnými košíkmi Grand Prix. Pozrite si pozvánku a zábery z minulého roka. To je ale nuda na tých internátoch. Chcelo by to nejakú zábavu. Tak príď na Grand Prix Hliny, adrenalinové závody v nákupných košíkoch, ktoré sa uskutočnia štvrtok 22. apríla o 17. hodine na internátoch Hliny 5. Vstup je voľný a môžete sa tešiť aj na afterparty. Tak neváhaj a príď aj ty. Itečkári, kedy ste naposledy zažili cirkus? 23. apríla sa bude konať cirkus celkom nevydaný. Do Žiliny zavíta T-Mobile Music City. Je to hudobný festival, ktorý je známy svojou rôznorodou hudobnou produkciou. Ďalšia pozvánka je na akciu Live on the Floor. Ide o 5. ročník medzinárodnej breakdance súťaže. No a my vám prinášame súťaž o 2x2 listky na túto show. Zdravím itečkárov, nachádzame sa v priestoroch hiphopovej tanečnej školy v Žiline, kde práve prebiehajú tréningy na zajtrajšie vystúpenie. Ja som si to odchytil organizátora známej akcii Live on the Floor. Koná sa už 5. ročník, ale už o tom nám povie organizátor Kubo. Čau. Čaute všetci. 24. apríla sa tradične na Rosinkách bude konať 5. pokračovanie medzinárodnej breakdanceovej súťaže Live on the Floor. Všetky vás pozývame. Pre tých, čo tam ešte nikdy neboli, je to súťaž skupina na skupinu v štýle breakdance. Okrem slovenských skupín prídu české skupiny, poľské skupiny, nemecká skupina. A zaujímavosťou tento rok prvýkrát je, že víťaz z Live on the Floor pôjde do Portugalska na vlastne svetovú súťaž Eurobattle. Jasné, čo vstupné, ako sa bude pohybovať? Vstupné, začalo to nejakých 5 eur ešte v decembri, teraz je to okolo 7 do konca marca. A od apríla to bude stále stúpať a na mieste to bude 10 eur. A pre záujemcov, kto by chcel kúpiť lístok, dá sa kúpiť cez Ticketportál. Ale všetky informácie vlastne o tejto akcii nájdete na www.lotf.sk. Súťaž je určená pre všetky tanečné skupiny, breakdanceové, nielen na Slovensku. Ale samozrejme, pri vysokom počte prihlásených bude kvalifikácia, kde bude vlastne deň dopredu v týchto priestoroch prebiehať výberové kolo. Len pár skupín sa bude vlastne môcť dostať, lebo v sobotu 24. Chceme mať 16 skupín na súťaži, aby vlastne bol pavúk a kto prehrá, proste vypadáva. Hostia sa môžu tešiť na nejakých známych ľudí, na nejaké osobnosti, alebo bude tam niečo špeciálne? Program zatiaľ nechceme prezrádzať, ale také zaujímavosti. Prvýkrát na Slovensku bude spikovať Američan, dosť známy v tanečnom svete, vlastne zakladateľ takej kultúry, b-boy kultúry na svete. Takisto v Porote bude jeden člen skupiny Rocksteady Crew, ktorá vlastne prvá skupina americká, ktorá bola na svete. Teraz má už okolo 45 rokov, tak príde aj so ženou, aj s dieťaťom, ktorý vlastne tiež robí breakdance. Takže tu sú také zaujímavosti a program ešte nechcem prezradzať, ale určite sa budú mať na čo tešiť. Takže ďakujem Kubovi za rozhovor. Chceš nám k tomu ešte niečo dodať, pripomenúť? Takže ja sa na vás teším, dúfam, že prídete podporiť slovenskú tanečnú kultúru a nezabudnite 24. apríla 2010, je to sobota o 6. o 18. hodine na Rosinkách, vidíme sa. Pre ITčko, Marek Jamrozaj. Dúfam, že sa uvidíme nielen pri ďalších správach ITčka, ale aj na niektorých zo spomínaných akcií. Týmto sa s vami lúčim a čaute o týždeň.